My by sme mali vedieť, že kde Alino býva, strýco, ne, kapo? No? A ty víš, kde býva? Ne. Jak to zistí? To se spýtam, ne? Strýco Al Capone here is where? Motherfucker. Hej, chlapec! Lebo ty si pekný, ne? My sme došli velice neskoro. Môžeme sa vrátiť domov. Počuj, nezasunieme Černošku? Ale Lacik. Ty, Puco, Áno, Lacike? víš, čo by som chcel ja vyskúšať? Ako to je otázka? Ne, mentál fora, ne? Ja. Jasné, že otázka. A víš? Nie, tu v Amerike ako? Tu v Amerike, no. Zmrzlinu? Ale zmrzlinu, Černošku by som chcel veľa zasúvať. Ja, ty myslíš akože sex, ne? No ne, vyprávať sa s ňou budem, ne? Hej, počúvaj, stop, Lacike, hej. Ja ti to nerád teraz hovorím, ale na teba neplýva dobre toto ovzdušie, ty. Ty mi chceš ako povedať, že ty s Černoškou sa chceš vyprávať ako len, hej? Puco, však to bola mentár pora. Ja. Jasné, že chcem veľa zasúvať, víš, romantika, sex, veľa lásky, láska. No ale na to musím nejakú zehnať. Ale však to není problém, pozeraj, ha. Hej, Cica, poď sem. Vidíš, my už mňavka hrá Cicu, vidíš? Počúvaj, Cica, čo keby sme si my dvaja zasunuli? I don't understand. No víš, moja, akože romantika, víš, že ty a ja plus Lacike, víš, postel ako romantika, veľa láska, víš? I don't understand. Nerozumí. Ona nerozumí. Víš, akože ja, Lacike a ty spolu veľa romantika, láska. Veľa. Okay, $60. Čo hovorí? Že chce $60. Ale $60 chce, čo si ty není kompletná, ty? Čo to má byť toto? Víš čo? My dvaja spolu končíme. V tomto chvíli sme sa rozišli, ty. Poď. Oh, motherfucker. Tu čo robí, ty? Víš, Puco, není toto špatná krajina, víš, ale na môj vkus je to strašne málo romantické. Poďme mi domov.